Myslíš, že sa ti dobre bude robiť s takýmito bankami? Ono sa to samé nie. Čaute všetci, ja vás zdravím pri novom videu a pred chvíľočkou sme liali s kamarátom nivelák. Kamoš má taký vedľajší side hustle, že pomáha jednému chlapíkovi oprať barák a hovorím, že včera sme sa dohodli, že mu poviem pomôcť zoškrabať dom, lebo si ho stavá. A nakoniec sa to ináč vyvrbilo a išli sme vyliať nivelák, čo sa nám samozrejme podarilo. A teraz idem vlastne podokončovať veci z včera. Mám si doeditovať video, vytvoriť post na Instagram o Muhammadovi Alim. Tak som zvedavý, aký mal on život a tak ďalej a ako sa vlastne dostal k tomu celému. A potom ešte musím urobiť 2 jedlá do práce, čiže 2 jedlá na celý deň. A ešte mám zabehnúť dnes 6 kilometrov, takže sa uvidí. To mi vychádza tak, že si pôjdem trošku inú trasu, minul som na ihrisku a teraz pôjdem po ceste. Takže a ináč si hovorím, že začína byť konečne teplúčko, takže bude krásne počasie, už nemusíme byť oblečení ako cez zimu, ale môžeme byť oblečení menej. Jazera, prechádzky po lese, piknik a tak ďalej. Je dobré, keď máte kamaráta, ktorému chodívate pomôcť, aby on si stihol urobiť veci rýchlejšie a potom za to on vám pomôže, aby napríklad ja som si spravil veci rýchlejšie a tak ďalej, lebo lepšie sa ťahá dvom ako jednému samému človeku, preto by ste si mali aj vy pomáhať, keď máte kamarátov a potom sa dostanete k tým veciam skorej, ako keď robíte všetko sami, učíte sa všetko sami, lebo predsa niekto vie niektoré veci lepšie a zase niekto vie niektoré veci horšie. A takto sa vlastne budete navzájom ťahať. Mamo, či je ten plot krásny? Je to proste krásne. Vidíš to? Vidíš to, ako to je pekne spravené? Som na seba hrdý. Som úplne špinavý, ale to väčšinou po takýchto prácach býva a nebojte sa normálnej práce. Normálna práca vás dostane nejakým spôsobom do vášho cieľa, lebo potrebujete proste financie na to, aby ste začali ísť za tým svojim cieľom. Tak dajme tomu, aby si pochopil, ak ja chcem točiť videa na YouTube, musí si zaobstarať telefón, statív, nejaký program na editovanie a tak ďalej. Takisto to je u vás. Ak chcete v niečom byť dobrý, musíte mať nejaký finančný základ, aby ste si kúpili tie základné veci a začali robiť to, čo vás baví, alebo lepšie povedané, to, čo chcete robiť. To, čo nás baví, je také relatívne, lebo aj ja mám rád točenie videí, ale proste niekedy sa mi do toho nechce, takže je to relatívne, či ma to baví, alebo ma to nebaví. Ale viem, že to chcem robiť, takže proste sa zahríznem a točím videá. Napríklad toto video točím tiež, len tak random. Viem, že je to pre niekoho zaujímavé, že proste napríklad robenie podlahovej, alebo robenie nivelákovej podlahy, alebo tvorba príspevkov na Instagram, alebo proste prekonávanie sa v behu, zhadzovanie váhy a tak ďalej. OK, ráno som si pacol vodu sol, umyl som si ksicht, umyl zuby, obliekol som sa, išiel som za Maťom, editoval som video, urobím náhľad, ešte potom urobím karosel s 3 fotkami, s nejakými úspešnými ľuďmi, potom urobím vlastne 1-minútový príspevok s Muhammadom Alim, potom dám vlastne 6 km beh, až kým neprídem ku priateľke do práce. Potom pôjdem busom o 18:40 domov. Dúfam, že to stihnem, takže najprv sa vrhnem do tohto príspevku s Muhammadom, aby som s tým bol ok. Koniec koncov, aj tak to jedlo zjem rukami, lebo poslednú dobu nechutí proste všetko rukami. No. Dneska som začínal vlastne Začínal som banánom a
Mal som takú sladkú vodu s kamošom, keď sme boli robiť nivelák. A tešil som sa domov, keď si dám vajíčka so šunkou, to rožkom bielým a so syrom. Tak, neuveriteľne dobré. Ale nie je to tak dobré, ako to bolo mi. Tam som si odopieral jedlo. Dosť dlhý čas. A potom som sa vlastne nejedol. Ja som nebol až taký strašne hladný, lebo som vlastne ten balán na tú vodu. Ništujte. Vyskočí ten subscriber. To je plná brutalita. Jedno lepšie video som spravil a už som mal jedno odeberateľa. Čo z toho vlastne vyplýva? Že robte veci dosť dobre a budete mať dobré výsledky. Ale ničo mi to nie je. Snažiť sa urobiť dosť dobrý výsledok. Dosť dobrý. Zapamätaj si. Ak to cítiš, že je to len mohlo by to byť lepšie, tak to mohlo by to byť lepšie. Ak cítiš, že už je to mohlo by to byť lepšie, tak sa snaž urobiť dobre. A keď si hovoríš, že je to dosť dobre, či je to teda dobre, tak to urob dosť dobre. A ešte mám takú malú pochybnosť, že či si mám dať tento donát. Lebo, ale tak mal som bielkoviny, vieš, ale tento polemizovanie o tom, že čo spraví táto malá sladkosť s tebou. Toto. Matka zem. Tak toto bolo fakt kurva dobré. No, a teraz keď som si spravil aj dobré jedlo, aj dobrý donát. Ty koky. Neuveriteľné. No tak teraz pôjdem editovať to video zo včera, aby ste mali čo pozerať. Poviem ti, že včera to bolo také, že editovať video, nechce sa mi do toho vôbec ísť a tak ďalej, ale dneska som za to, že OK, je to tam, možno mi to prinesie nových subscriberov, tak idem do toho. A robím to aj s tým záverom, že možno mi to prinesie ľudí nejakých, možno budem slávny a tak ďalej, alebo robím to len kvôli tomu, že mám nejaký väčšiu víziu v tom, možno dokážem časom vytvoriť niečo veľké, neviem. Môžem urobiť preto všetko v tomto momente. Tak preto robím všetko. Som autentický, točím a dúfam, že vás to bude aspoň trošku baviť. Neistota, rešpekt tam je, teda to si ho ani neuvedomujem, ale je tam niekedy. Tak, no nič, veľa kecam, idem točiť. No, to bola zase vec, ktoré sa snažím uveriť, že veľa kecam. Je dobré, že veľa kecam. Je dobré, že veľa kecam. No ale teraz, keď už som to zapol, ten editovací program, tak moja hlava, že veľa. Ale to samozrejme nie je pravda, lebo keď uverím tomu, že je toho veľa, tak sa tak budem cítiť. Proste to tak nie je toho tak akurát a ja to zvládnem spraviť. Lebo naša myseľ vo všetkom vidí, že veľa, veľká, ťažká robota a tak ďalej, ale to nie je pravda. Ty si musíš uvedomiť, že to nie je pravda. Nie je to veľa, je to tak akurát a ty to zvládneš. Takisto ako zvládnem. Práve mám za sebou dokončené video. Ukážem ti z neho malý short, ale stále si ho môžeš pozrieť na mojom Instagrame Imperium úspechu. Kúkaj na to, je to ďalšia bomba. Policajt sa len usmiel a povedal, najskôr sa nauč boxovať. A tak to začalo. Mal rýchle ruky, ostrý jazyk a nezlomnú. OK, vyberiem si titulovú fotku z počítača práve. Dole, vyberiem toto. Pokračujeme práve urobiť virálne video. Či som zase rád, som na seba zase hrdý. A môžeš byť aj ty na seba hrdý ako Muhammad Ali alebo ja. Len musíš mať v niečom progres a výsledky. OK kamoši, práve som dokončil karosel. Ukážem vám malú ukážku, môžete si taktiež pozrieť na môj Instagram. Urobil som niečo takéto, je to dosť dobré, vizuál super a jednoduché veci také na zamyslenie pre človeka. Taktiež si ich môžeš pozrieť. Mám chuť zase na niečo sladké, tak som si vyriešil tento tvaroh s medom. Dobré ranenko, dobré ranenko. Video na YouTube mám natočené. Ešte si pôjdem nachystať video na Instagram. A inak, skočilo mi 750 followerov. Za chvíľu sme 1000. Damn, funguje to, ide to dobre. A som z toho neuveriteľne nadšený. Do konca 2 mesiacov by sme mohli dať 1500. To je brutál.
Som celkom vytočený, lebo musím ísť vlastne do práce kvôli tomu, že kolega sa na to vykašľal. A ešte si vlastne urobím jedlo do práce a pôjdem tam večer o 7. Chcel som si zabehať ešte 6 km, ale hold, niekedy to proste nevadí, dobehnem to v pondelok, lebo vlastne celý víkend robím. Všetko sa dá postíhať, ale najväčší problém je ten, že proste ľuďom sa nechce to robiť. Nechcú mať nejaké výsledky a nechcú sa niekam posunúť. A popri tom ten postup je taký jednoduchý v roku 2025, taktiež bol jednoduchý v roku 2024, len ľudia sa neučia byť silnejší. To je ten najväčší problém. Wow, priatelia, tak ja vám ďakujem za váš čas. Pre tentokrát sa s vami lúčim extrémne maštve, že som si dneska nešiel zabehať, lebo to bola vlastne jediná vec, na ktorú som sa fakt tešil z týchto všetkých vecí. Keďže nezomieram dneska, zajtra ani pozajtra, tak si ten beh v pondelok vynahradím a dám vám to na koniec tohto videa. Takže vidíme sa na budúce a buďte lepší. Čaute. No, si predstaviť, že by som nejako ináč trávil večer ako ísť do práce. Budíš. Peniaze si treba zarobiť na to, čo nás baví. Takže neboj sa roboty, choď kľudne pracovať a zarob si na svoje počiatočné investície, na svoje ciele.